Milé dámy, vážení páni, ctení hostia, kolegyne, kolegovia. V prvom rade vám všetkým chcem poďakovať, že ste prijali pozvanie a dnešného fóra diskusného sa zúčastňujete v takomto veľkom počte. Ste tu členovia Slovenskej živnostenskej komory, Slovenského živnostenského zväzu, prakticky z celého Slovenska. Sú tu aj nečlenovia, kolegovia živnostníci a zástupcovia iných asociácií a združení, ktorým taktiež leží na srdci kvalita podnikateľského prostredia. Vítam predstaviteľov a zástupcov rezortov exekutívy, ktorých sme považovali vhodné na toto fórum pozvať. Ďakujem vám v mene kolegov, vážený pán minister, vážení štátni tajomníci, sekční šéfovia, že ste si našli čas a svojou prítomnosťou verejne deklarujete, že nie je vám podnikateľské prostredie živnostenského malého podnikania ľahostajné. Ďakujem aj ďalším prítomným hosťom, ktorí nás chcú počúvať a možno aj prispieť do dnešného diskusného fóra. Vážime si ochotu a ústretovosť pána Petra Bielika, ktorý sa podujal tejto akcii dať rámec ako moderátor a dá priestor každému, kto má konštruktívny názor a verejne ho chce vyjadriť. Slovenská živnostenská komora a Slovenský živnostenský zväz sa spoločne podujali zorganizovať túto akciu aj z toho dôvodu, že sa pred rokom zúčastnili vyjednávacích rokovaní v súvislosti so zmenami, ktoré navrhla vláda Slovenskej republiky pre živnostníkov v odvodovom systéme, v daňových pravidlách a v rade ďalších opatrení, ktoré smerovali k stabilizácii verejných financií a hlavne posilneniu sociálnych istôt, predovšetkým živnostníkov, do budúcnosti. Tento proces bol veľmi zložitý. Rozhodovanie a vyjednávanie nebolo jednoduché. Trvalo viac ako 4 mesiace. Viedlo sa formou verejnej diskusie v obidvoch organizáciách, medzi členskou základňou, ale aj konzultáciami s ďalšími inštitúciami zastupujúcimi živnostníkov. Slovenská živnostenská komora a živnostenský zväz prebrali zodpovednosť za priebeh, ale aj za výsledky. Výstup bol prijatý po vzájomnom konsenze obidvoch strán. Nemôžeme byť každý spokojný. Ak ale porovnáme priebeh rokovaní aj dosiahnuté výsledky s obdobným priebehom v roku 2011 vtedajšou vládnou garnitúrou, nemusíme byť vôbec smutní. Nakoniec výsledok poznáme. Chcem vás, vážení prítomní, teraz na zopár číslach informovať, o aký segment ide, aby sme mu venovali dnešné doobedie. Vychádzam zo štatistických údajov Národnej agentúry pre podporu a rozvoj malého podnikania ku koncu roku 2011, Štatistického úradu Slovenskej republiky, ale aj niektorých najaktuálnejších údajov zo živnostenského registra. Vo verejnosti rezonujú informácie o prudkom poklese živnostníkov v poslednom období. Je to v hrozivých číslach 10 000 až 100 000. Zo štatistických údajov vyplývajú nasledovné výstupy. Medziročný pokles počtu fyzických osôb zaznamenávaný od roku 2009 je približne na úrovni 1,9 % ročne. Koncom roku 2011 bolo v registri evidovaných z celkového počtu fyzických osôb 375 000 živnostníkov, 19 069 osôb podnikajúcich v slobodných povolaniach a 7500 samostatne hospodáriacich roľníkov. Oproti roku 2010 sa živnostníci znížili o 2,2 %, roľníci o 2,5 % a slobodné povolania sa zvýšili o 3,8 %.
podľa klasifikácie SKNACE fyzické osoby pôsobia najmä v týchto odvetviach. V obchode viac ako 101 000, čo je 27 %. V stavebníctve 86 000, v priemysle 61 000, v obchodných službách 50 000, v doprave a v informáciách 25 000, ubytovanie, stravovanie 14 490, čo je 3,9 %. V slobodných povolaniach z tých 19 000 osôb pôsobilo 32,9 % v poisťovníctve a dôchodkovom zabezpečení, 26,5 % v ambulantnom a zubnom lekárstve, 22 % v právnej činnosti, 6,5 % sú architekti, inžinieri, 4,3 % veterinári a 7,8 % ostatné činnosti. Ešte malá informácia, v roku 2011 bolo registrovaných celkom 556 000 podnikateľských subjektov na Slovensku. Podľa počtu zamestnancov to vyzerá v percentách asi následovne. Počet zamestnancov 0,9, čiže mikropodniky, 96,1 %. 10 až 49 malé podniky, 3,2 %. Stredné podniky 50 až 249, 0,5 % a podniky nad 250, 0,1 %, čiže asi 500 subjektov. Sumárne možno povedať, že za posledné 3 roky, teda rok 2010, 11 a 12, je absolútny prírastok 22 515 podnikateľských subjektov. To sú fyzické a právnické osoby. Pričom fyzické osoby ubudlo o 24 817 za tie 3 roky a na druhej strane právnických osôb pribudlo 47 000. Jeden z dôvodov môže byť i prechod fyzických osôb na právnickú osobu ako inú formu podnikania. No a najaktuálnejšie, za posledné 4 mesiace, teda október 2012, november 12, december 2012 a január 2013 ubudlo 6330 podnikateľských subjektov, právnických a fyzických osôb. Fyzických osôb ubudlo mínus 2,5% a právnických osôb zase pribudlo prírastkom 2,3%. Teda o takúto skupinu živnostníkov a malých podnikateľov ide. A zaslúžia si pozornosť spoločnosti. Preto sme zvolali toto diskusné fórum, aby sme spoločne zhodnotili, kde sa nachádzame, v čom je prostredie komplikované, aký má podiel na tejto realite vplyv prijatých a zavedených opatrení, aký vplyv má trh, kúpyschopnosť obyvateľstva, regionálne možnosti a rozdiely. Slovensko je otvorená ekonomika. Malí podnikatelia sú vďační, sú výrazne naviazaní a spätí s veľkými podnikateľskými subjektami pôsobiaci v našom prostredí. Sme v pozícii subdodávateľov, priemyselných dodávok, služieb, obchodu, malej výroby pre regionálnu spotrebu v potravinárstve, v doprave, v infraštruktúre. Veľkí stanovujú pravidlá, ovplyvňujú prostredie, majú výrazný vplyv na exekutívu a legislatívu v našej spoločnosti. Podľa situácie zostávajú alebo odchádzajú. Malí a strední tvoria portfólio. Zostávajú napriek problémom, lebo sú spätí k majetku, rodine, väzbám a vzťahom k prostrediu, sú limitovaní mnohými parametrami. To však nie je len v našej spoločnosti. Zdá sa však, že u susedov nie len proklamujú, ale aj výrazne realizujú podporu malého a stredného podnikania. Čo pripomienkujeme? Veľa pripomienok je na ochranu a vymožiteľnosť práv živnostníkov. Fyzické osoby, samostatne zárobkovo činné osoby sú malé podnikateľské subjekty.
stávajú sa vazalmi veľkých odberateľov, sú zneužívaní pri zabezpečovaní prác a služieb, do verejných súťaží vstupujú s veľkým handicapom a ich faktúry sú na konci platobných záväzkov. Celá paleta pripomienok k administratívnej záťaži, byrokracii, ktorú denne pociťujeme vo svojej praxi. Duplicitné hlásenia, štatistiky bez spätnej väzby, overovanie originálnych dokladov pre každého úradníka zvlášť. Každá sociálna poisťovna častokrát šikaňuje a obvinuje podnikateľov. Každé oznámenie začína slovom exekúcia. Po zistení pochybenia zo strany tejto inštitúcie sa však nemá kto postihnutému ospravedlniť. K činnosti kontrolných orgánov odporúčame uplatňovať najmä u malých podnikateľov prostriedky prevencie, odstrániť neúmerné sankcie štátnych, samosprávnych a verejnoprávnych orgánoch pri jednorázovom porušení povinností. Zaviesť koordináciu postupu medzi jednotlivými orgánmi verejnej správy pri kontrole podnikateľa. Nezvyšovať stále zaťaženie podnikateľa prijímaním nových zákonov bez riadnej a poctivej analýzy dopadu na podnikateľské prostredie. Viď pracovná zdravotná služba, zákon o odbytovom fonde a podobne. Výrazne zjednodušiť prístup malým podnikateľom k podporným fondom na inovácie, stabilizáciu a rozvoj z hľadiska administratívy i časového horizontu. Toto sú načrtnuté témy, ktoré budú určite rozvíjať kolegovia z reálneho života, z každodennej praxe, zo všetkých oblastí činnosti a celého Slovenska. Verím, vážené dámy, vážení páni, že dnešný deň nebude zbytočný a pri odchode budeme môcť konštatovať, že sme zase postúpili o krok ďalej. Ďakujem za pozornosť.